Už? Moravčak, daj ešte raz. A keď dopovieš otázku. Koľko som povedal? 9, 8? To som nepovedal ešte. Vieš, drž kľudne. Slovan Bratislava, Žilina, Ružomberok, Nitra, Serec, Zlaté Moravce, Pohronie, Trenčín. Cipára. Galib, Ašraf, Ante, Kneze, Hamza, Igor, Depetris, Kadák, Šulek, Pišoja, tréner Reven, tréner Rančic, tréner Lacot, Gideon, ešte raz.